Ja som to nazval výstavu v Austrálii Červené vnútrozemie. Je to fakt krajina, ktorá je plná červeného piesku, rôznych tých rastlín, tej vegetácii, takej, ktorá pôsobí, že je úžasne zelená, fajn, príjemná, ale ako náhle sa toho dotknú, to všetko je pýchlavé, ostré, ako keby to bolo zoschnuté. Je to samozrejme tým, že tie teploty sú tu vysoké, preto je tu aj strašne veľa požiarov a tie požiare není ani pri mestách, kde sídli nejaké obyvateľstvo, sa samozrejme tá austrálska vláda snaží zachraňovať, hasiči to proste hasia a tak, alebo minimálne lokalizujú ten požiar, aby sa k tomu mestu nedostal. Ale v tej otvorenej púšti, tam sa to necháva väčšinou dohorieť. Ja som bol svedkom niekoľkých požiarov v tom vnútrozemí, veľa sme nafilmovali, nafotili, ale zaujímavé je jedno, že požiar dohorí, samočinne sa uhasí, stromy, ktoré sú veľké, tak ostanú na nich aj zelené listy, koľkokrát po požiari, a vidíte, že tá kôra je oborená naozaj len zvonku. Tie stromy a tá vegetácia, ktorá tu je, je naozaj prispôsobená tým podmienkám a je to tak dobre v prírode zariadené, že tie stromy proste prežijú, aj tieto vysoké požiary. Neverili by ste tomu, keď večer prídete a vidíte, čo tie plámene tam robia, že prídete na druhý deň a naozaj ten strom môže žiť. Je to čierne jak uhol, ale už jednotlivé listy vidíte, že proste sa udržia a žije to. Samozrejme, že sú tu rôzne také tie farmy, kde pasú rôzny dobytok aj na týchto tvrdých, travnatých vegetáciách a prežije to tam. To je to isté ako v údolí smrti v Kalifornii. Hovoria, že je to údolie smrti, lebo tam nič neprežije. A tam je niekoľko tisíc druhov rastlín, ktoré tam proste žijú hlavne nočný život.